Ahojte všetci, dnes mám pre vás pripravené bravčové karbonátky plnené s syrom a taký môj špeciálny zemiakový šalátik. Staršie pečivo si natrhajte do misky, osolte, okorente a podlejte trošku mliekom. Necháme chvíľku postať, kým mliečko vpije, tak pridáme mleté bravčové mäsko, jedno vajíčko, načistíte si tam približne 2 strúčiky cesnaku, samozrejme trošku soli, korenia a poriadne to premiešame. Z mäska si vytvarujeme takéto placky, ktoré plníme s syrom a takto ich krásne zatvorte. Ja som pridával cheddar, vy už si pridajte, aký syr máte radi. Všetko vyukladáme na papier na pečenie a dáme piecť do rúry na 220 nejakých 20-25 minút. Zemiaky uvaríme do mäka, nakrájame na takéto kolieska alebo polkolieska. Pridáme asi 3-4 uhorky na drobno a jednu väčšiu cibuľu na takéto väčšie kúsky. Všetko pridáme k zemiačikom a potom pridávame približne 2 lyžice majonézy, 1 lyžicu plnotučnej horčice, 1 lyžica kyslej smotany, trošku šťavy z uhoriek, soľ, korene a poriadne rukou premiešame. No a keď máte hotovo, už len na vás, ako si to naservírujete na tanier. Dúfam, že sa vám receptík páčil. Prajem vám pekný deň a nájdete ma aj na mojom YouTube kanále. Majte sa krásne, čaute.